Takže čaute, to je Aďo a vítam vás pri mojom prvom vlogu. Tuto je môj prvý vlog a budem natáčať pre Slovensko zatiaľ, možno že potom aj pre Česko. Rozhodol som natáčať preto, lebo na Slovensku je málo vlogerov, maximálne takého známeho, koho poznám, je Gogo. Nechcem nikoho uražiť, že není známy, hej, ale mať 500 000 odberateľov, hej, to už je niečo. Viac ako 500 000, neviem, teraz nechcem povedať nejakú blbosť. A keď sa mi to trošku rozbehne, tak budem natáčať nejakých 5 vlogov za týždeň. Ak bude na tomto videu 25 zhľadnutí a 5 lajkov maximálne, alebo minimálne, to je jedno, čím viac, tým lepšie, tak budem úplne šťastný a dám na YouTube také video nové, druhé, že sa budete tak smiať. Nepí tu vodu, Rys, nepí tu vodu, to je pokazané. Že budete robiť toto, čo robí tento pes veľmi často. Neolizuj ma. Takže ja sa asi budem učiť, pretože tento vlog je trošku nudnejší a kratší, lebo nemám nič vymyslené. Takže čaute.